S našim ďalším dnešným hosťom nahliadneme trochu do ich zákulisia. Je ním totiž človek, ktorý snahy nákupných maniačok sleduje kritickým okom. Je to porodca nákupných maniačok Marian Horňák. Vítajte na štúdiu. Ďakujem. Dáme niečo o športovej elegancii? Už aj k vám sa dostala táto informácia. Aj ku mne sa dostala táto. Vysvetlím, Marian je alergický na slovné spojenie športová elegancia. Prečo? Veď sa to bežne používa. Nemôžem povedať, že som naň alergický, ale skôr... Máte ho rád. Také tenisky na platforme, alebo niečo tak, také. Tak, skôr si myslím, že takáto vec neexistuje. Že keď je niečo elegantné, tak je to elegantné. Je to skôr teda to formálnejšie oblečenie na nejakú príležitosť. A športové oblečenie je pre mňa športové, naozaj voľnočasové, niekde na vychádzku alebo naozaj na vykonávanie nejakej športovej aktivity. Mm. Takže trošku je to pre mňa bizarná kombinácia športová elegancia, aj keď je veľmi často prítomná v slovníkoch. Používaná, presne tak. Čiže nebude žiadna takáto téma v nákupných maniačkách? Nie, nebude. Tento týždeň ešte dobieha téma dievča z obálky. Uh-huh. Na budúci týždeň, že budú pančuchy? Budú pančuchy. Dáme si trošku taký reparát. Podobnú tému sme už mali. Tentokrát to bude trošku v inom garde a hlavne sa budeme pozerať na podľa mňa celkom atraktívne iné nohy dám. A bude to štvorica dievčat, ktoré diváci už mohli teda zažiť na obrazovkách. A budú to dievčatá z relácie Take Me Out. Takže máme od nich očakávania, že budú odvážnejšie a že prinesú trošku také iné korenie do tej relácie. Tak sme veľmi zvedaví, ako to dopadne. Je to veľmi zaujímavé. Vy sa s nimi zúčastňujete aj na tých nákupoch, keď si zháňajú veci, ktoré majú na seba, nech hovorím, že natiahnuť, obliec. To by bolo veľmi jednoduché, takto by sme im to neuľahčili, takže musia sa potrápiť samé. Majú poradkyne a svoje kamarátky, takže bude to zaujímavé, ale nebudeme im to zľahčovať. Mm. Vy ste sa ale v jednom rozhovore vyjadrili, že tie poradkyne, že to nie vždy je celkom výhra, že tie... ako v dobrom sa snažia k niečomu dopracovať a výsledok je potom katastrofa. Presne tak, tá poradkyňa môže buď to niekam posunúť a dotiahnuť do naozaj zaujímavého výsledku, alebo naopak svojim vkusom, ktorý nie je kompatibilný s tou súťažiacou, môže úplne zrujnovať celý outfit. A takže... ten časový stres im robí tiež nejaké problémy. Tam aj tuším 2 hodiny na to, aby nakúpili za 300 eur nejaké to oblečenie. Robí im to problémy? Určite áno. Určite áno, lebo... v podstate povedzme si na rovinu, ktorá normálna žena alebo baba má naraz takýto rozpočet a ide si kúpiť celý outfit. To je podľa mňa to ťažké na tom, že idete si kúpiť sukňu, kabát, kabelku, topánky, ale naraz sa obliecť celá. Nemôžete si to celé vyskúšať až vlastne na tom finále, takže dáte si to dokopy, musíte to v hlave skladať. Nie je to úplne také jednoduché, ako sa to zdá. Oni nemajú možnosť použiť niečo vlastné? Nie. Musia mať komplet všetko. A dokonca aj keď si kúpia nejakú, povedzme, že somarinu, ktorá sa do toho úplne nehodí, ale už nestihli s tým nič urobiť, tak aj tu si musia na seba dať. Inak by ma zaujímalo, kto vymýšľa tie témy, lebo to musí byť aj celkom aj dosť náročné, nie? Na každý týždeň vymýšľať niečo iné. Tiež som tým známy, že toto je pre mňa tá najpríjemnejšia časť z celej výroby relácie, kde tie témy vymýšľam, kde naozaj si zmapujem, čo asi v tých obchodoch je, akú tému môžem našiť. Samozrejme, reagujeme na nejaké aktuálne trendy, farby, niečo, čo sa nosí alebo čo je zaujímavé. Takže príprava témy je pre mňa jedna z tých najobľúbenejších činností pri výrobe. A keď máte tie baby hodnotiť, máte aj takú nejakú brzdu v sebe, že nezvozí mi úplne po čiernu zem? Že tak akože jemne, aby sa nerozplakala, že keď už to je naozaj že veľmi zle. Vždy sa to snažím povedať najmä tak, aby to ona nejakým spôsobom zobrala a ustála, ale zároveň, aby to pochopili a bolo to zrozumiteľné pre ostatné ženy, diváčky, aby si z toho možno niečo zobrali, aby to nebolo také, že je to naozaj celé iba, že celé zle. Snažíme sa vždy dať ako keby aj tú alternatívu, ako by to mohlo byť dobre. A nikdy to nie je také zle, aby sa s tým nedalo ešte niečo urobiť. A ako to funguje medzi tými súťažiacimi jednotlivými, tá chémia. Je tam nejaká veľká rivalita? Vedia si urobiť zle, alebo vedia si urobiť dobre, že sa navzájom podporujú? Funguje to asi tak, ako v akomkoľvek kolektíve, alebo v nejakej skupine ľudí, kde buď si sadnú a tá chémia zafunguje a sú z nich kamošky, alebo naopak je tam taká tá ženská rivalita a proste niekedy si naozaj idú po krkoch. Veď o tom je sú tak konec koncov. A o tom sú ženy. O tom sú aj muži. Ďakujeme. Hanka, v pokoj, dýchaj. Ja sa chcem ešte spýtať na jednu vec. Súčasťou nákupných maniačok je občas aj taká špeciálna cena od vás.
No, ako sa nie to je volá? Občas, aj keď teraz práve som tak zachytil na sociálnych sieťach, že niektoré divačky tak protestujú proti tomu, že by sa mala menej dávať, lebo že tie baby nesplňajú až tak úplne to zadanie. A takže dávame ju pravidelne. Cenu stylistu v podstate získava tá, ktorú stylista považuje za najlepšie ako keby oblečenú na tú tému, alebo nejakým spôsobom ju chce odmeniť alebo vypichnúť medzi tými ostatnými. Už sa stala naozaj takou tradičnou a je to taká ihla zapichovacia s písmenom M ako maniačky. Marian, Maroš, Mišo. Takže každý si to môže spojiť s čím chce a nazvali sme ju takým rádom nákupných maniačok. Ale zaujímavé na tom je, že to nie je len cena od vás ako symbolicky, ale cena dosť fyzicky. Že... Áno, je fyzicky. Tá cena je vaša vlastná výroba. Tak, tú cenu vyrábam, keďže som aj šperkárom a dizajnérom, takže tú cenu pravidelne dodávam nákupným maniačkám. Prečo ste vôbec opustili šperkárstvo ako také? Oblasť ja som ho neopustil. Nie? Stále som aktívnym dizajnérom. Keď sa mi podarí, tak stále niečo vychádza a môžete to nájsť či už v nejakých galériách alebo dizajnových obchodoch. Alebo u Monackej princeznej. Alebo u Monackej kňažnej. Kňažnej, tak. Áno, presne tak. Tak tam som v podstate nechtiac sa nejakým spôsobom dostal. Robil som taký exkluzívny vianočný stromček, ktorý vydražila spoločnosť, nadácia, ktorá chráni oceány a tá ju tento stromček venovala a Monackej kňažnej, ktorá si ho hneď dala odviesť do paláca, takže som bol taký poctený a bolo to veľmi, veľmi príjemné. Takže to s tým šperkárstvom je naozaj vážna vec. Veď koniec koncov, tuším, to máte aj vyštudované. Mám to vyštudované na Vysokej škole výtvarných umení. Stále mám na to málo času pri všetkých ostatných aktivitách, ale nerád by som upustil. Je to taká moja naozaj srdcová záležitosť. Budeme držať palce, teda nech je toho času čo najviac a nech nákupné maniačky poriadne na sebe zamakajú, aby ste ich chválili len do neba. To by bola nuda. Nech občas sa aj pomýlia, aby sme ukázali, ako to urobiť lepšie a správne. Ako nenosiť športovú eleganciu napríklad. Ďakujeme veľmi pekne za návštevu a my ideme na šport.